Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom videi. Dneska si budem lakovať nechty s červeným a priesvitným lakom. Najprv dám červený a potom budem čakať, kým mi to trošku poschne a dám gel. Takže ideme si lakovať. To tu smrdí, že? Takže červený máme nalakované. Ešte potrebujem gelom. A to sa mi musí trošku preschnúť. Takže musím počkať chvíľku, kým mi to preschne. Skúšam, či... Dobre, môžem tam dať gel. Chcela som si dávať tablietky, ale nestihnem to, pretože pôjdem do mesta. Takže už to nestihnem. Možno ešte natočím takéto isté video, len si dám nejaký iný lak. Potrebujem, aby ste videli, že či to mám. Potom takže tablietky už nestihnem, lebo potrebujem si to rýchlo domaľovať. Kým prídem do mesta, o 7:30 vyražam. A prezlečená už som, takže ešte kým mi to uschne, tak idem s kamarátkou do mesta do Lidlu. Takže toto je moja vizitka. Akože mám ešte vizitku, takže niektoré nechty sa mi nepodarili preto, lebo tam mám ešte lak a nechcel sa mi to dávať dole, pretože by mi to moc trvalo a keď idem do toho